Obec Nižná pokračuje aj tento rok s viacerými rekonštrukčnými prácami. Finančné prostriedky čerpajú zväčša z vlastných zdrojov. Rekonštrukcie v Nižnej pokračujú. V týchto dňoch sa v obci dokončuje rekonštrukcia Domu smútku. V podstate obnášala práca to, že sme rozšírili Dom smútku. Urobili sme nové okna, nové dvere, nové podlahy, novú fasádu. Zastrešili sme to sedlovou strechou, nové schody, nové sociálne zariadenia a upravili sme priestor okapovým chodníkom a tak. Stavebné práce trvali 3 mesiace. Finančné prostriedky boli čerpané z vlastných zdrojov. Nižná sa trápila aj s prašnými cestami. Tento rok sa obci podarilo vyasfaltovať poslednú prašnú cestu. Je to ulica v podstate smerom od družstva. Rozpočet na tú ulicu bol okolo 12 000 eur. Takisto to bolo hradené z nášho rozpočtu. Ľudia sú spokojní, verím. Nezabudlo sa ani na chodníky. V mesiacoch apríl a máj prebehla rekonštrukcia chodníkov. Tie teraz slúžia občanom. V rekonštrukcii chodníkov vlastne pokračujeme každým rokom. Aj tento rok sme mali na pláne rekonštrukciu chodníka na Novej Dobe v dĺžke 400 metrov a rekonštrukciu chodníka na ulici Závodnej v dĺžke cez 200 metrov. Futbalový štadión tiež prechádza zmenou. Obecné zastupiteľstvo odsúhlasilo úpravu strechy. Došlo k prekrytiu týchto budov a sedlovou strechou, ktorú pokrieme pozinkovaným plechom. Vytvorila sa tam taká podchodná výška, že v budúcnosti, ak obec bude mať finančné zdroje a príde na niečo zmysluplné, čo do týchto priestorov dáme, či to už budú šatne, prípadne na ubytovanie alebo niečo iné, tak sa to zrealizuje a bude to v prospech tejto obce. Z Nižnej pre televíziu Oravia Monika Huráková.